Protože ďalšia legenda medzi partnými hodnotívami bývalého Česka. Jedná sa o prvý typ lokomotívy vyrobenej po druhej svetovej vojne, ktorá mala jedný z najmodernejších konstrukčných vlastností. Bol to Rupert, ktorý vykázal ako prvý s zabudovaným mechanickým prikladadlom paliva označenia Stoker, ktorý odstraňoval tú namáhavú prácu človeka pri prikladaní uhlia do pece. Jeho najväčšia rýchlosť je 100 km za hodinu, priemer celie 4750 mm, pohon zabezpečuje dvojnásobný noj. Dokonca zaujímavosťou tohoto